Vitajte v tretej kapitole série Základy Blenderu. Dneska si vysvetlíme, ako modelovať edit mode, čiže ako už reálne meniť tvar objektu podľa toho, aký ho chceme mať. Vysvetlíme si, čo sú to vertexy, hrany, plochy, taktiež základné nástroje, ako sú extrude, loop cut, inset a subdivide. Najprv si ale vysvetlíme, aký je rozdiel medzi object modom a edit modom. Takže my sme začali minule už učiť sa, ako s objektom pohybovať, rotovať, všetky základné veci. Tieto veci sme robili v tzv. Object mode. V tomto je objekt ako celok, môžeme ho síce s nejakými obmedzeniami zväčšovať, zmenšovať, naťahovať, ale viac menej nedá sa v tomto móde presne modelovať. Na to, aby sme mohli objekt modelovať, musíme ho mať označený a stlačiť skratku tab, tabulátor. Poprípade v hornom ľavom menu máme prepínanie medzi edit módom a object módom. Ako vidíte, v edit móde sa tento objekt už vyfarbил celý a sú na ňom vyznačené nejaké jednotlivé diely. My si teraz vysvetlíme, čo tieto jednotlivé čiarky a krúžky znamenajú. Čiže každý objekt sa skladá z tzv. Vertexov. To je základný stavebný bod, základný kameň každého 3D objektu. Je to nejaký bod na obrazovke. Každý 3D objekt by mal mať viac samozrejme týchto vertexov, ale prvý je základ. Hrana je čiara medzi dvoma vertexami. Čiže ako náhle máme dva vertexy, medzi nimi sa vytvorí čiara a túto čiaru voláme hrana. Posledné, čo potrebujeme vedieť, je plocha. Plocha je uzavretá časť medzi troma a viac vertexami. V tomto prípade máme 4 vertexy, ktoré tvoria 4 hrany a vytvára nám to jednu celú plochu. A v edit mode môžeme označovať buď vertexy, alebo hrany, alebo plochy, a tým, že si meníme nastavenie na hornej ľavej obrazovke, tu vidíte ikonku, kde keď si označím select mode vertex, dokážem označovať jednotlivé vertexy. Keď si označím hrany, dokážem označovať hrany. A keď si nastavím plochy, dokážem na objekte označovať jednotlivé plochy. Takisto sú na to skratky. Jednotka klávesa 1 je pre vertexy, dvojka je pre hrany a trojka je pre plochy. Naučte sa tieto skratky používať, zídu sa vám. OK. V edit mode môžem každý z týchto jednotlivých bodov, hrán alebo ploch upravovať. To znamená, že napríklad označím si vertex, kliknem na ňo a môžem napríklad pohybom, takisto je skratka G ako v object menu, naťahovať v ľubovoľnom smere tento jeden vertex do strany, akú chcem. Vidíte, že už sa mi nepohybuje celý objekt, ale len tento konkrétny vertex. Skratkou Ctrl+Z sa vraciam späť o krok. Keď si označím dva vertexy, na označovanie viac vertexov alebo hrán slúži stlačená klávesa Shift. Označím napríklad jeden vertex, držím stlačenú klávesu Shift, kliknem na druhý vertex, môžem kliknúť na tretí vertex, na štvrtý vertex. Po prípade sa to dá označovať ťahaním myši, čiže označím tieto všetky vertexy, ktoré chcem potiahnutím myši. V prípade, že si označím dva vertexy a stlačím G, tak vidíte, že ťahám obidva vertexy a upravujem si tvar ako chcem. V prípade, že chcem týmito vertexami rotovať, samozrejme zase stlačím klávesu R a môžem nimi rotovať ako sa mi zľúbi. Áno, tým pádom sa ohýbajú, ale aj všetky naviazané vertexy na nich. Takisto ich môžem scalovať pomocou tlačítka S a viem ich naťahovať. A samozrejme tu funguje aj zamykanie osy, ako sme si povedali, napríklad keď dám grab a chcem ho posúvať iba v ose X, tak vidíte, posúva sa iba v tejto chvíli dopredu a dozadu. Viem si takto modelovať rôzne tvary. To isté je pri hranách, prepnem si 2 na hrany, mám označenú celú hranu, po prípade 2 a zase ich viem objekt naťahovať, posúvať, rotovať. To isté platí pre plochy, čiže označím si plochy, označím si nejakú plochu a celú plochu viem ťahať, ohýbať hore, dole, do strán, akých chcem. V prípade, že potrebujem v edit mode premiestniť celý objekt, tak keď ho označím celý, na to je skratka klávesa A, označí mi všetky hrany, vertexy a plochy objektu. V
V tom prípade, keď stlačím G alebo R, tak je to isté, ako keby som s ním rotoval v edit móde. OK, naučili sme sa teda základnú manipuláciu, základné modelovanie s objektami. Poďme sa teraz naučiť, ako do scény pridať nový objekt. Aby som mohol pridať nový objekt, nezávislý od tohoto objektu v edit móde, musím sa zase prepnúť do objekt módu. Čiže ako som povedal, skrátka tab, stlačím tabulátor, prepnem ma zase do objekt módu a tu už viem zase manipulovať s predmetom, po prípade pridávať nové. Stlačím skratku Shift A, rozbalí sa mi takéto menu, vidím tu rôzne tvary, mám tu napríklad mesh, to sú väčšinou 3D objekty a pridám si napríklad cylinder. Tento cylinder sa mi vytvoril na mieste cez moju kocku, nevadí, ako vidím je označený, ak by ste klikli vedľa a nedokázali by ste ho znova označiť, nájdete ho aj tu v pravom menu Scene Collection, nájdem si cylinder a pomocou, ako sme sa už naučili, pomocou grabovania a zamknutia osy Z ho posuniem pod moju kocku. Mám prvé tvary. Samozrejme zase tabulátorom prejdem do edit módu a môžem ním rôzne rotovať. A toto je vlastne základ tvorenia objektov a základ modelovania. Poďme si teraz na skúšku spolu vytvoriť nejaký jednoduchý objekt, napríklad zo pár stolov, jeden stôl a zo pár stoličiek. Takže vidím, že už mám nejaké základné tvary. Ako sme si povedali, idem na to. Prvé, čo chcem, je nejaký vrch stola, čiže si označím moju kocku, prepnem sa tabulátorom do edit módu, vidím, že ju chcem trošku zväčšiť, takže si ju označím celú Ačkom, dám scale, môžeme rozšíriť po všetkých osiach, OK. Teraz si označím vrchnú plochu a túto posuniem zase po Z-kovej osi dole, aby som spravil vrch stola. Vidím, že sa mi prekrýva s mojím valcom, nevadí, teraz ho nemôžem upravovať. Musím prejsť naspäť do edit módu, do object módu, kde posuniem tento valec zase nižšie. A mám prvý jednoduchý stôl. Teraz ku nemu poďme vytvoriť stoličky. Čiže zase kliknem Shift A, vytvorím si, dám si napríklad cube, áno, vytvoril som si cube. Tento cube si posuniem, kde potrebujem, čiže grabom nižšie, OK. Teraz ho môžem upraviť, čiže zasa vytvorím sedadlo tým, že si označím spodok, tento spodok vytiahnem vyššie, OK. Teraz si vytvorím ďalšiu kocku, kde zase spravím to isté, posuniem si ju na miesto, dám si ju trocha nižšie, pozriem sa, či je dobre zarovnaná, zase idem do edit módu, označím si bočnú hranu a zase G-čkom a zamknutie Z-kovej osy vytvorím operadlo stoličky. A poďme ešte na záver vytvoriť nohy, to znamená, že znova si vytvorím, môžem ich vytvoriť zase, prejdem do object módu, môžem vytvoriť valce, čiže vytvorím si cylinder, tento zase presuniem na miesto, zarovnám ho pekne, zmenším ho, tak, prepnem sa do edit módu, označím si vrchnú hranu a zase G-čkom a zamknutím Z ťahám. Teraz môžem ešte vyššie, teraz v object móde si nastavím, si ho zarovnám s hranou ako chcem. My sa potom naučíme zamykať pohľady kamery, ale vidíte, že máme jednu nohu. Skratka na duplikovanie, aby ste túto nohu nemuseli vytvárať 4 krát, tak skratka na duplikovanie je Shift D, objekt móde označený, vytvorí mi nový duplikát tohoto objektu, čo mám, zase dám ho zamknúť po X-ovej osi, potiahnem ho dopredu stoličky, zase dám Shift D, zamknem ho v Y-ovej ose, dám ho na tretiu stranu, zase dám Shift D, zamknem ho zase po X-ovej ose, dám ho tu. Vytvorili sme nejaké základné tvary, stôl a stoličku. Tieto si označím, posuniem ju nižšie. Takže s týmto všetkými označenými objektami stlačím Shift D, vytvorila sa mi ďalšia stolička, ktorú môžem narotovať pomocou R a premiestniť za stôl, premiestniť na druhú stranu stola. Vidíte,
Týmto sa vlastne takýmto extrudovaním dokážem robiť jednoduché objekty. Samozrejme, my sa potom budeme učiť ďalšie nástroje na zjednodušenie a zlepšenie tohto modelovania, ale ako základ pochopenia stačí. Skúste si aj vy vytvoriť nejaké takéto objekty. Najlepšie je začať s takýmito jednoduchými nábytkovými objektami, ako sú stôl, stoličky, po prípade zopakujte celý môj postup, aby ste pochopili základ. Aký je rozdiel medzi Edit Mode a Object Mode. OK. Prvá časť videa tu končí, v druhej časti videa sa naučíme používať už trošku komplexnejšie nástroje, ako sú, ak som povedal, napríklad Extrude a Subdivide. Teraz si to na chvíľu poskúšajte a za chvíľu sa vidíme u ďalšieho videa.